Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level 2 kvety. Ak nositeľ prostredia zomrie, 2 kvety zvednú. Ciele. Kvety musia narásť do úplnej veľkosti. Hector musí prežiť. Napíš funkcie veľ vojakom a zdvihni najbližšiu mincu, aby si prežil útok. A potom tie funkcie budeme volať vo vnútri cyklu while. Funkciu povolaj vojakov máme hotovú. Definícia funkcie začína kľúčovým slovom def. Nasleduje názov funkcie. Okrúhle zátvorky dvojbodka. Telo funkcie je odsadené a hovorí sa v ňom ak zlato, ktoré má hrdina, ak hodnota zlata, ktoré má hrdina, je väčšia alebo rovná ako cena vojaka, tak hrdina tohto vojaka povolá. Máme definovať funkciu na ovládanie vojakov. Okrúhle zátvorky, dvojbodka. Potrebujeme mať prístup k polu vojakov, takže nájdeme si tých vojakov podľa typu. Budú to vojaci. A použijeme cyklus for pre vojaka. V poli vojakov. Každý ten vojak si nájde najbližšieho nepriateľa. Len toho nepriateľa nebude hľadať hrdina, ale vojak. No a ak ten nepriateľ bude existovať, tak na neho ten vojak zaútočí. Budeme veliť vojakovi útok a cieľ bude nepriateľ. Funkcia vel vojakom by mala byť hotová. Teraz ideme definovať ďalšiu funkciu. Zdvihni najbližšiu mincu. Meno funkcie, okrúhle zátvorky, dvojbodka. V tele funkcie si nájdeme najbližší predmet. Ak ten predmet naozaj nájdeme, tak sa presunieme na jeho pozíciu. Aj ten pos. Hrdina nebude bojovať, bude iba hľadať mince. Tu získame prístup k tomu vidiečanovi, ale vlastne to nikde ani nevyužíme. Jedine, že by sme to zmenili, to, že nie útočiť, ale brániť vidiečana. Skúsime aj to. Tak útok nahradíme obranou. A budeme brániť toho vidiečana. V cykle Valtru najskôr povoláme vojakov. Zrušíme tento komentár. Potom budeme veliť vojakom. A nakoniec zavoláme funkciu zdvihni najbližšiu mincu. Vyskúšame si to. Vidíme, že vojaci sa zdržujú okolo vidiečania.
tam bráni ho. A kvety si zatiaľ bez problémov rastú. Hektor za zrakom prežil. Nechaj ich rásť, nechaj ich rásť.